pomáhať slovom i prípadom. Aby ste si ho vyniesli nepovedené do života večného. Rašaj slav týle. Nadi čole. Oklo cuno. Di kogi saj šukal sal. Prijmite svetlo Kristova. No, Lacko. Ona pena. Nandali pointa. Primite svetlo Kristova. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše deti kráčali vždy vo svetle Kristovom, ako deti svetla a vytrvali vo viere až do konca. Tak budú môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, tieto deti sa teraz krstom znovu zrodili a stali sa Božími deťmi. Keď neskôr príjmu sviatosť birmovania, dostanú plnosť darov Ducha Svätého a budú svedčiť o Kristovi. A keď príjmu sviatosť oltárnu, budú mať účasť na oltárnej obete a spolu v cirkvi budú volať Pána Boha svojim otcom. A my sme boli prijatí za Božie deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme v ich mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Máte nám kino. Teraz budú rodičia, deti.